Takže lidi, jako jsme se to odpili. V tom šotě, že si zahráme fight mezi zlou klávesnicou, mezi tou nejlepšou klávesnicou. Takže ideme na to, ideme si urobiť nejaký ring. Zdravá, napríklad. Máme asi taký malý ringek. Tam bude súboj, budeme medzi nejakými zvieratami, sorry, že sa mi to seká. OK. Snaď vyhraje. Ja neviem, aká vyhraje, zatiaľ s novou pracujem, ale za chvíľu budeme so starou. Keďže musí tam byť aspoň tma, lebo keď není tma, tak nevieme, ako spawnúť zombíka. Po takéto veci. Škoda, že nevidíte môjho skina. Z takéhoto polišmenu postavíme. Čo to je? Sorry, že som to tak si... Čiže sa to laguje. A takýmto podvalím prístrežka. OK, spomníme sem nejakého moba. Napíšeme sem. Áno, spawn eggy a spawneme si sem. Ak sú tá, že... Čičkaj, to je nejaký... Pantomy, skúsme. A uvidíme, aj s horením to bude tak... Všetko to bude neférové. Nie, ja to chcem dať preč. Veci. My sme trošku postupili, tam nie, niekde je ten biom iný. Ale kamaráte, to je mega cool, že sa to neseká a je to ešte svetlejšie v tom OBS-ku. Nice. Daj like, že vyhrala táto klávesnica, samozrejme tá najnovšia a zmenilo to aj na pamäť. Takže daj like, odber a ahoj.